vybavená laboratóriami s najmodernejšími prístrojmi pre molekulárnu genetiku a kontrolovanú reprodukciu. Súčasťou stanice je aj intenzívny chov farmových jeleňov, ktorých základ tvorí 100 jeleníc v nukleovom stáde, plemenné jelene a najlepšie jedince z odchovov za 3 roky. Hlavný zmysel farmového chovu jeleňov na tejto farme je produkcia zvierat s rodokmeňom, s overeným pôvodom a sledovaním vlastností a znakov, ktoré majú produkčné ukazovatele. Patrí medzi ne hlavne mäsová úžitkovosť s kontrolou dosledovateľnosti, bezpečnosti a kvality zveriny a produktov z nej. Rovnako dôležitým zámerom chovu je produkcia zvierat s trofejovou kvalitou pre zabezpečenie genetickej rôznorodosti jelenia ako druhu. Kto farmu s chovom divej zvery nevidel, môže mať rôzne predsudky a obavy o zmysluplnosť chovu. Sú opodstatnené? Na farme sa jelene zvery žije nadpriemerne dobre. Je veľa mylných informácií, ktoré v podstate farmový chov jeleňov vyvracia. U nás sa volá jeleň lesný, aby som ho nazval skôr jeleň európsky. Jeleň má rovnaký systém, fyziológiu a anatómiu tráviaceho traktu ako kráva. Tým nechcem povedať, že jeleň je krávou. Tým chcem povedať, že má predžalúdky, že je bylinožravec, že je prežúvavec a gro jeho potravy vlastne tvorí tráva. Preto farmy, ktoré majú vysoko kvalitné trvalotrávne porasty s podielom glicidových rastlín, s podielom v podstate proteínových rastlín, ako je napríklad ďatelina, lucerna, plus samozrejme je to doplnené o tie cukrové trávy, ako je metonoch a ďalšie, tvoria 80% výživy toho zvieraťa. A prečo sa na farme má jeleň lepšie? Jednoduchá odpoveď. My sa snažíme pre kvalitné zviera musí mať splnené 3 veci. To je zdravie, čiže viem kontrolovať jeho zdravie, aby bol zdravý. Viem kontrolovať genetiku a viem kontrolovať výživu. Neposledne k tomu všetkému patrí aj to, že je tam slovíčko welfare alebo nejaká pohoda. U mňa alebo zvieratá na farme väčšinou pohodu majú. Každý farmár vie, aký počet môže mať na hektár zvierat. Zviera, keď nemá pohodu, nemá prírastky a tým pádom on nemá ekonomický profit. Čiže on sa snaží v podstate ten počet zvierat eliminovať na adekvátny počet, optimálny, ktorý vyhovuje aj zdraviu tých zvierat. Slovensko prispôsobilo techniky chovu z Nového Zélandu a Veľkej Británie na svoje pomery, berúc do úvahy klimatické a geografické danosti našej krajiny. Základom je rotačný pastevný systém, ktorý má svoju obdobu v chove oviec. Vhodný je teda každý pozemok s kvalitnou pašou, pitnou vodou a možnosťou oplotenia. In New Zealand many years ago, they decided when they were culling a lot of wild animals that instead of culling these animals, as in shooting them from helicopters, it'd be a good idea to farm these animals. There was going to be a very good demand for venison as it's a very healthy meat. With fencing and good fencing, you can protect the farmed animal and also keep the wild animal out. It's important to keep both these species away from one another and to keep the industry safe from the wild animals. It's very important for the hunters. I understand that, and I'm a hunter myself and enjoy being out in the wilderness. But also it's very good for the industry. Fencing is very important in farming because with good fencing you can have good management of your animals and also keep people as well as wild animals out. Na základe dlhoročných skúseností je najdôležitejšou súčasťou farmy manažment a technológia farmy. Logika oplotenia sekcií musí zodpovedať etológii zvery. Dôležitá je výška ohradenia, šírka úok pletiva a rozmiestnenie manipulačných brán. Celý komplex musí napomáhať bezstresovej manipulácii so zvieratami, hlavne pri ich presune medzi sekciami a koridorom. My interest is to produce the meat in a humane way because I'm a veterinary surgeon and I'm very concerned about the ways in which the animals are killed, and we sell direct to the consumer, to the person. We have a shop and we sell it by mail order on the internet, so we have a very good website, and we sell also through the markets, but we don't sell through restaurants or shops.
And we're not really interested in trophies either. I think it's a very good idea for people who have grassland and are prepared to spend the money on putting up a fence all round the outside of their grassland. They can keep deer. They are so easy to farm. They are much easier to farm than cattle or sheep. No labour. You require no labour for deer. Once a year we handle our deer only. Na inseminačnej stanici sa so zvieratami manipuluje častejšie ako na bežnej farme. Systém fixačných boxov a navádzacích chodieb sa tu využíva raz mesačne na manipuláciu s plemennými zvieratami, pri meraní živej hmotnosti a sledovaní prírastkov. Tiež pri ďalších zootechnických meraniach, ako aj pri samotnej inseminácii a odbere ejakulátu. V týchto priestoroch sa stretávajú klasický farmový chov s najmodernejšími technológiami. Prirodzený výber je jeden základný systém vôbec existencie každého druhu. V našom prípade jeleňovitých, ale sa to dotýka aj nás, aj človeka. Samozrejme, existujú alternatívne metódy, a k ktorým patrí aj umelá inseminácia. To znamená, prostredníctvom tejto metódy si vyberáme samozrejme zase najlepších jedincov. S najvyššou užitkovosťou napríklad, s najlepšími vlastnosťami a podobne. Ale s tým rozdielom, že ich môžeme rozmnožiť v rámci jednej odobratej dávky semena, ktorú rozdelíme na inseminačné jednotky 10, 12, 15, 20 a dokonca tisíce. Kdežto pri prirodzenej plemenitbe, pri prirodzenom výbere, tam je vždycky len jeden jedinec rozhodujúci. Jeden a jeho generácie. A tuto môžeme, by som povedal, to je ten rozdiel, v skrátenom čase. Získať od toho istého plemeníka, dá sa povedať, nekonečný počet potomkov. Novozélandské zvieratá, konkrétne farmové jelene, sú výnimočné iba v tom, že oni aplikujú vyše 25 rokov najdôležitejšie biotechnologické metódy. Pri jeleňoch, tak ako my sme začali začiatkom 60. rokov aplikovať umelú insemináciu, synchronizáciu zvierat, embryotransfer pri hovädzom dobytku. Oni toto robia, intenzívne šľachtia jelene práve pre kvalitu mäsa ako jedného z hlavného produktu, ktorý tvorí 80% export práve do Európy. Tá farma by sa nevyplatila, keď sme mali len jedno mláďa od rodičovského páru, napríklad v tomto prípade do roka alebo dve. To znamená, ten farmový chov by stratil zmysel. Kedysi rolník do roka a do dňa mal od jednej kravičky len jedno tela, maximálne raz za čas dvojičky. A teraz si predstavte, že by sme mali farmu podobnú, by som dal rozlohou tejto, že by sme len používali prirodzenú plemenitbu. To znamená, na 1000 kráv by sme museli mať napríklad 1000 plemeníkov, plemenných bíkov. A tuto by to išlo podobne. Na jednu laň, jeden plemeník a tak ďalej a tak ďalej. Tá kvalita spočíva v tom, že tie zvieratá sú rozpoznateľné od ostatných tým, že majú rodokmeň. Čiže rovnako ako je arabský plemenný kôň, ako je chovný pes, ktorý chodí po výstavách, tak aj tieto jelene majú rodokmene 3, 4, niekedy 5 generácií dozadu. To robí z tých jeleňov výnimočných, pretože zviera s pôvodom vy viete identifikovať. Viete, čo od neho môžete očakávať, viete, akí boli predkovia, a to je výzva aj pre nás. V Európe podobné zvieratá s rodokmeňom a so známym pôvodom vlastne nenájdete. Všetko sú to len domnenky polovníkov. Tento jeleň je odtiaľ, tento jeleň je odtiaľ. Ale nikto nemá fakty a zvieratá z Nového Zélandu majú fakty, majú rodokmeň. Základným systémom, základným krokom je aj pri umelom výbere je genetická práca. To znamená, dlhodobo počas celého radu generácií, rokov, boli vyberané len jedince, ktoré mali pokojnú povahu, ktoré neboli útočné a ktoré prijímali človeka ako svojho partnera.
Znamená, že v tomto prípade je spojenie genetickej práce s výberom tohto umelého charakteru. With what you've done in Slovakia already, with some very good lively breeding stock coming in from the likes of New Zealand. New Zealand deer farming really took off back